Ahoj. Pozrite, čo to slniečko robí. Takýto priestor som si našla. Všetkých vás srdečne pozdravujem a objímam. Dneska mám tému vlastne zviditeľniť, že keď sa mi niečo darí, tak vždy zdrhnem. A už som to zažila veľakrát v živote, že keď sa mi začalo niečo dariť, tak buď sa mi niečo stalo, alebo tam bol niekto, komu som sa prispôsobila, alebo som si niečo vymyslela, aby som jednoducho sa zamerala na niečo iné, ako na to byť viditeľná. No a tu som si dnes spomenula na moje malé dieťa, ktoré dorastalo a ktoré vždy, keď bolo prirodzené, tak za to dostalo, alebo dostalo 4 zo správania, výhazov zo školy, alebo proste hocičo, alebo bitku doma. A jednoducho toto som si zvedomila, že to bolo to nebezpečie, ktoré sa mi ukazovalo ako to, že je to nebezpečné. Bacha, zase dostaneš. Ale dnes už neutekám. Dnes som tu a ja vám ďakujem, pretože stále viac a viac vás ma vníma. A vidíte, aj keď sa zakokcem, tak pokračujem, pretože viem, že je to všetko sila tréningu. Viete, mančas je okúpaný, ten tu so mnou stále trávi čas, takže aj ten vás pozdravuje. No a len jedno, do toho. Hlavu hore, poďme aj cez strach, aj obavy, aj toho, aj keď sa bojíme. Poďme do toho, pretože len toto nás drží